raz jeden človek, volal sa Kuznecov. Raz sa mu zlomil stolček. Vyšiel z domu a šiel si do obchodu kúpiť stolársky klej, aby stolček zlepil. Keď Kuznecov prechádzal okolo nedostávaného domu, zhora spadla tehla a udrela Kuznecova do hlavy. Kuznecov spadol, no hneď vyskočil a ohmatal si hlavu. Na Kuznecovovej hlave navrela veľká hrča. Kuznecov si rukou pohľadkal hrču a povedal: Som občan Kuznecov. Vyšiel som z domu a šiel som do obchodu, aby... Čo sa to robí? Zabudol som, prečo som šiel do obchodu. V tom zo strechy spadla druhá tehla a opäť tresla Kuznecova do hlavy. Vykrikol Kuznecov, chytil sa za hlavu a nahmatal na nej druhú hrču. Čo sú mi veci? Povedal Kuznecov. Som občan Kuznecov, hej? No, vyšiel som z domu a šiel som... Kam som to šiel? Zabudol som, kam som šiel. V tom na Kuznecova zhora spadla tretia tehla a na Kuznecovej hlave navrela tretia hrča. Vykríkol Kuznecov a chytil sa za hlavu. No, tak ale toto som občan Kuznecov a vyšiel som vyšiel som z pivnice? Nie. Vyšiel som zo suda? Nie. No tak teda odkiaľ som to vyšiel? A zo strechy spadla štvrtá tehla, udrela Kuznecova do tyla a Kuznecovovi v zátylku navrela štvrtá hrča. Toto, povedal Kuznecov a poškrabal sa na zátylku. Kto som? Celkom som zabudol, ako sa volám. No tak ale toto sú mi veci. Ako sa vlastne volám? Vasilij Petuchov? Nie. Nikolaj Sapogov? Nie. Pantelej Rysakov? Nie. No tak, a teda kto som? A v tom zo strechy spadla piata tehla a tak tresla Kuznecova po zátylku, že Kuznecov definitívne zabudol všetko na svete. Skríkol ohoho a rozbehol sa po ulici. Prosím vás, ak stretnete na ulici človeka s 5 hrčami na hlave, pripomeňte mu, že sa volá Kuznecov a že si má kúpiť stolársky glej a opraviť si zlomený stolček.